Nastavenia webovej stránky, časť 2. V prvej časti návodu na modul webových stránok sme sa venovali aktivácii modulu, všeobecným nastaveniam, náhľadu a nastaveniam vytvárania stránok. V tomto videu vysvetlíme zostávajúce nastavenia toho istého modulu. Odkazy v petičke. Webové stránky zvyčajne obsahujú rôzne adresy URL na právne upozornenia, podmienky používania, časti o ochrane osobných údajov alebo iné zákonom požadované informácie. Ak chcete pridať adresy URL na svoju webovú lokalitu, kliknite na ponuku petičky v module webovej lokality. Ak máte aplikácie vyvinuté spoločnosťou Smarticle alebo iným vývojárom, do prvých dvoch vstupných polí zadajte odkazy na konkrétne obchody. Môžete určiť, či sa majú adresy URL otvárať v iframe alebo na novej karte. Vyberte možnosť stránka, ak odkazujete na novú stránku vytvorenú v aplikácii Smarticle. Ďalšie informácie o vytváraní nových podstránok pre vaše webové stránky nájdete v prvej časti tohto návodu. URL adresa formulára na zrušenie predvolenie vyplnená a otvára formulár na zrušenie predplatného čitateľov. Možnosť zrušiť predplatné bez prihlásenia ako používateľ je v niektorých krajinách vyžadovaná zákonom. Uistite sa, že táto adresa URL nie je v takýchto prípadoch odstránená alebo že je nahradená podobným formulárom na zrušenie. Zadajte adresu URL bannera so súbormi cookie. V opačnom prípade nechajte toto pole prázdne, pretože Smarticle už ponúka banner so zásadami používania súborov cookie, ktorý môžete aktivovať tu v ponuke súhlasu so súbormi cookie alebo v časti e-paper, PDF, nastavenia prehliadača. Farby. Vyberte farby vašej webovej stránky pre tlačidlá, texty a navigačné riadky. Sledovanie. Zadajte sledovací kód, napríklad GTAG, na prijímanie analytických údajov z vašej webovej lokality Smarticle. Rovnaké nastavenie nájdete aj v časti e-papier, PDF, nastavenia prehliadača. Vlastná doména. Aktivujte prepínač na pripojenie vlastnej domény k webovej lokalite Smarticle. Ak už doménu máte, môžete ju tu pripojiť podľa pokynov zobrazených na obrazovke. Poznámka. Vlastnú doménu môžete nastaviť aj v nastaveniach prehliadača a v marketingových nastaveniach. Súhlas so súbormi cookie. Deaktivujte toto nastavenie, ak už používate vlastný banner so súhlasom so súbormi cookie. V opačnom prípade tu máte možnosť prispôsobiť texty bannera so súbormi cookie Smarticle. Po tomto nastavení je vaša webová stránka pripravená na používanie a využívanie vašimi čitateľmi. Toto nastavenie aktivujte, ak ešte nepoužívate vlastný banner so súhlasom so súbormi cookie. Tu máte možnosť prispôsobiť texty bannera so súhlasom so súbormi cookie Smarticle. Po tomto nastavení je vaša webová stránka pripravená na používanie vašimi čitateľmi.